Je ma počuť aj tam vzadu? Asi áno, super. Tak môžeme rovno začať. Nebudem nič naťahovať, poďme rovno na to. Ďakujem vám, že ste dnes prišli na dnešnú úplne prvú prezentáciu, je takto zavčas rána, ale verím, že sa vám to oplatí, že dostanete veľmi veľa cenných podnetov na to, ako získavať návštevnosť zo SEOčka, respektíve z optimalizácie webu pre vyhľadávača. Ak by ste nás náhodou nepoznali, tak len v krátkosti nás predstavím našu firmu, kto sme, čo sme, čo robíme. Voláme sa Webglobe Yegon, skrátke VIčko. Sme na trhu už od roku 99, teraz sme oslovovali 20. výročie a venujeme sa webhostingu aj pre WordPress, takisto ponúkame nejaké výkonnejšie riešenia, virtuálne servery alebo cloudové riešenia, dedikované servery a samozrejme sme aj registrátorom domén a momentálne máme okolo 20 000 zákazníkov a registrujeme cez 50 000 domén. Teraz k tomu najhlavnejšiemu, o čom táto prezentácia celá bude. Ukážem vám na praktických príkladoch, ako som ja vo VIčku pristupoval k SEOčku. A je to úplne niečo asi diametrálne iné, čo sa bežne môžete dozvedieť. Konkrétne si povieme tri najdôležitejšie Google faktory, ktoré dnes tento vyhľadávač zohľadňuje. Tiež si povieme niečo o tom SEO procese, akým spôsobom ja o tom uvažujem a ako k tomu pristupujem. O on-page faktoroch, samozrejme niečo o link buildingu, ako získavať spätné odkazy, lebo to je stále dôležitý faktor. A uvidíte samozrejme aj praktické príklady, že ako som to ja vlastne v tom VIčku robil. Možno len také zamyslenie sa na úvod, že či to SEOčko vôbec ešte stojí za to. Lebo dnes máme všelijaké sociálne siete, Instagram, IGTV, Facebook, Facebookové skupiny. Vlastne tých možností, ako získavať tú návštevnosť na web je veľmi veľa. Tak veľmi veľa ľudí proste ide aj od toho SEOčka smerom preč. A to je podľa mňa dosť veľká chyba, lebo potom, keď není tam konkurencia, je tam priestor pre tých, ktorí si to všimnú. A konkrétne, veľmi jednoducho v tom SEOčku to funguje tak, že pokiaľ je niečo vyhľadávané, tak to má zmysel riešiť. Napríklad dovolenky, návody, lifestyle, v skratke, čokoľvek je vyhľadávané a pokiaľ ľudia budú vyhľadávať Google používať, budú tam furt niečo písať a hľadať riešenie na svoje problémy, ten Google sa oplatí. A čo sa týka správania ľudí, to sa len tak veľmi ľahko nemení. Takže ten Google, alebo akýkoľvek vyhľadávač, keby ho aj nejaký nahradí, vlastne to vyhľadávanie tu bude ešte veľmi, veľmi, veľmi dlho. A čo je samozrejme veľké plus, ten Google pracuje dlhodobo za vás. Napríklad, na sociálnych sieťach dáte nejaký príspevok, super, 5 hodín nejaký virál, máte návštevnosť, za 2 dní to zakape. Takže to ten Google pracuje neustále za vás. Príklad, rovno z nášho Google Analytics. Nastúpil som do VIčka niekedy v septembri 2017. Začal som priebežne robiť na tom SEOčku, robiť nejaké blogové články primárne a za pol roka zrazu návštevnosť viac ako dvojnásobná. O mesiac už takmer trojnásobná. A to som až tak veľmi ten mesiac, ten 7-8 trošku flákal to SEOčko. Ale tá návštevnosť stále išla hore. Po 18 mesiacoch, bum, 10 násobok. A to som za posledného pol roka to SEOčko trošku flákal, sa priznám. Dúfam, že to nie je môj zamestnávateľ niekde. A vlastne 10-násobný nárast. Predo mňou tam bola návštevnosť okolo 2200-2300. Teraz máme návštevnosť cez 25 000. Podľa prognózy, čo by teraz mohlo byť, mali sme tam nejakých 32 000 na október by mohlo byť. Čiže proste stále to rastie. A aj tie veci, čo vlastne za chvíľku už poviem, tak zase je to taký systém, ktorý ja využívam a verím tomu, že s týmto systémom dokonca prečkať akékoľvek Google algoritmy, keď nastane nejaký problém. V zásade my sme žiadne nejaké výkyvy Google algoritmov neriešili a takisto s týmto systémom, čo sa teraz dozviete, budete vedieť aj s úplne novým webom porážať veľké silné brandy. V zásade ja môžem povedať, že okay, prišiel som do VIčka, mal som tam už nejakú výhodu, tá domena mala nejaké spätné odkazy, ale tento systém funguje aj na úplne komplet weby. Ak si doteraz SEO neriešili, tak vám dokáže výrazne pomôcť. Opäť niekoľko príkladov z nášho Google Analytics. Takto asi pred rokom, koncom októbra, Google robil veľké čachre machre so svojím algoritmom. Zasiahlo to aj nás, v zásade asi každý web. Klesla nám na 2 týždne, počas tejto doby vlastne ten Google robil tie rôzne zmeny. Návštevnosť nám klesla o polovicu nižšie. Po tomto čase, jej, máme návštevnosť opäť hore. Potom to trošku klesalo, lebo ide sezónnosť, Vianoce a nikto cez Vianoce proste ten web hosting nerieši. A potom bum, zase to išlo hore od nového roka, keď to proste ľudia začali riešiť. Proste ja vôbec neriešim nejaké Google algoritmy, ani sa toho nejako extra nebojím.
Lebo ten systém funguje tak, aby poskytol vždy ten najrelevantnejší výsledok a nemuseli sa takýchto nejakých vecí báť. Príklad, až do konca septembra proste kontinuálne vidíte, ako to proste stále rastie. Nie sú tam nejaké že extra veľké výkyvy. Toto je príklad jedného môjho webu. Toto nie je už vejíčko, toto je konkrétne web, čo som ja si sám spravil z oblasti cvičenia, čo ma dosť veľmi zaujíma. A komplet nový web. Začal som niekedy vo februári tohto roka, v polovičke. A za 7 mesiacov mám už takmer 20 000 návštev z Google. Čo by vám väčšina ľudí povedala, že to je nemožné, lebo kým sa Google rozbehne, to trvá a proste takéto nejaké veci. Proste je to možné. Príklad, konkrétne ten web, fitnessrevolution.sk. Keď si dáte kľúčové slovo napríklad koľko bielkovín denne, čo je dosť hľadané na túto tému, tak predbehnem tam proste aj brandy typu Jim Beam. A teda toto nehovorím, aby som sa nejako vyťahoval, iba vám teda ukazujem reálny príklad, dôkaz, že to proste funguje. Aj s komplet novým webom. OK. Poďme teraz trošku už aj do praxe. Dáme si taký prehľad, že prečo som tú stratégiu, ktorú som zvolil som ju, ako som ju zvolil. Prvá vec, čo som si povedal, zamerajme sa viacej na content a nie nevyhnutne produktové slova. Z jednoduchého dôvodu, web hosting, domény a všetko okolo toho je veľmi konkurenčné a to by som mohol riešiť aj 2 roky a nič by sme z toho nemali. Na druhú stranu, content na Slovensku 99% firiem nerieši. Aspoň teda, čo sa týka zmysle optimalizácie pre vyhľadávače. Že tvoria content, ale pre SEOčko nie. Nejak to neoptimalizujú extra. Zamerali sme sa tiež na to, že čo môžu naši potenciálni klienti hľadať. Čiže keďže predávame domény, web hosting, virtuálne servery, tak ľudia hľadajú povedzme veci typu, ako si vytvoriť web stránku. Takže viem cez toto kľúčové slovo, ktoré nie je vôbec konkurenčné, ale veľmi vyhľadávané, zacieliť na našu potenciálnu cieľovú skupinu. A v neposlednom rade išli sme hlavne po vyhľadávaných kľúčových slovách. Teraz nechcem nejako hejtiť alebo niečo proste povedať, ale môj názor je, že ísť po nevyhnutne longtailových frázach, čo ste už možno aj zachytili takýto nejaký názov, to sú tie dlhšie, viacslovné, tak veľmi veľa SEOčkárov hovorí, choďte po longtailoch, lebo to je málo konkurenčné. Nehovorím, že nie, že to nie je konkurenčné, teda respektíve, že to je málo konkurenčné, že tam to oplatí, ale je tam jeden malý problém. Toto je v zásade aj taký graf, ktorý vám väčšinou tí špecialisti budú dávať. V zásade ja tam na tom nevidím nič zlé, hej? Že ten graf je pravdivý, že väčšina vyhľadávaní prebieha cez tie viac slovné kľúčové slova. Lenže čo je problém, je, že Ahrefs, čo je taký odborník na SEOčko, zistil, že keď si pozriete nie množstvo tých kľúčových slov, ktoré sa vyhľadávajú, ale reálne objem vyhľadávania, tie mesačné množstva, tak tie jednoslovné, dvojslovné, prípadne ešte trojslovné slova majú, čo sa týka objemu, oveľa viac vyhľadávaní, čiže budete mať oveľa väčšiu návštevnosť, ako keby, že sa zameriate na tie longtaily. Napríklad v tejto štúdii konkrétne slova, ktoré mali, alebo teda frázy jednoslovné, dvojslovné, mali viac ako 60% celkového objemu. Proste kebyže riešite longtaily, nehovorím, že to je zlé, aj to sa vyplatí, ale kebyže idete hlavne po nich, tak môžete vytvoriť 100 článkov na longtaily a budete mať mizernú návštevnosť, kvôli tomu, že sú veľmi málo hľadané. Akože super, budete na prvých miestach na to v Google, ale návštevnosť proste mizerná. Čiže moje odporúčanie, proste poďme po brutálne vyhľadávaných kľúčových slovách. Preto je tá návštevnosť proste takto vystrelila. Teraz, čo sa týka ešte takého ďalšieho veľmi dôležitého, no či celkovej SEO stratégie, zamerali sme sa na 3 najdôležitejšie Google faktory. Zdroj je ešte síce z roku 2016, ale ten Google sa vôbec nezmenil. Práve naopak, tieto faktory sú stále to obrovské gro, ktoré vám priniesie tú najväčšiu návštevnosť. Dá sa povedať, že toto je tých 20%, čo vám priniesie 80% výsledkov. Nevidíte tam žiadne AMPčko pre rýchle načítanie, nevidíte tam ani SSL certifikát, nevidíte tam ani rýchle načítanie, ani žiadne nejaké technikálie. Nehovorím opäť, že technické veci nie sú dôležité. Sú. Ale ak sa napríklad bavíme o rýchlosti načítania stránky a vám sa načíta web za 3 sekundy a ste na 5. mieste a prvé 4 miesta im sa načíta web za 2,5 sekundy a teraz vy to zrýchlite cez nejakú kešovanie alebo niečo podobné na 2 sekundy, to neznamená, že vy pôjdete na prvé miesta. Proste rýchlosť načítania je dôležitý faktor,
ale nie taký dôležitý, aby ste urobili raketový skok, že z 5. miesta na prvé. Ale toto vám to zabezpečiť dokáže. Aby som dal ešte veci do kontextu, pre tých, ktorí si napríklad bazerujú trošku na tej rýchlosti, tiež opäť nehovorím, že to nie je dôležité. Je to dôležité z hľadiska užívateľskej skúsenosti. Google to berie ako faktor. Ale ak sa načíta stránka za 7 sekúnd, OK, máte problém. Ale hrať sa, povedzme, z rýchlosti 2 sekundy a snažiť sa to dostať na 1,9, vám v Google nepomôže. Google berie do úvahy hlavne ten kvalitný prepracovaný obsah. To je pre neho oveľa prioritnejšie, ako to, či máte rýchlosť načítania stránky o 0,1 sekundu rýchlejšie. A teraz poďme konkrétne, že tým jednotlivým trom Google faktorom. Úplne prvý, brutálne prepracovaný konkrétny obsah. V Amerike, keďže si to chcete vygoogliť, tak môžete googliť typy content alebo 10x content, tam si na tom tak dosť bazírujú a fičia na tomto názve. Čo to znamená? Znamená to v jednoduchosti tvoriť minimálne 10-násobne, metaforicky povedané, 10-násobne lepší obsah, ako už momentálne v Google je. Len to sa niekedy ľahšie povie, ako urobí. Čo to môže znamenať? Toto je niekoľko príkladov, ktorými sa viete inšpirovať. Napríklad, niekto napísal článok 1000 slov, OK, urobte to dvojnásobne, väčšie, prepracovanejšie. Niekto hovoril len všeobecné odporúčania, na založenie web stránky potrebujete web hosting doménu, nejaké CMS-ko, OK, povedzte im, aké sú CMS-ka, aké sú výhody, nevýhody medzi jednotlivými, ako si tú doménu vymyslieť, kde si ju registrovať, dajte tam videonávod, ako to urobiť. To sú všetko veci, ktorými vy viete urobiť ten obsah zaujímavejší, putavejší, prepracovanejší. A keď nám povedzme príklad nášho článku, napríklad affiliate marketing, čo som písal pred pár mesiacmi dozadu, tak teraz, keď si dáte slovičko affiliate marketing, je to na prvom mieste v Google. Ale nie preto, že ten článok by bol nejaký úžasný, nevyhnutne, ja dokonca nie som nejaký extra affiliate marketer, ale v zásade ten článok hovorí presne, čo to ten affiliate marketing je, výhody, nevýhody, sú tam konkrétne príklady, zoznam affiliate sieti, proste, že nikto taký obsah prepracovaný na Slovensku nevytvoril, tak pre mňa bolo úplne jednoduché sa na to umiestniť na tých prvých miestach a nemusel som mať nejaký úžasný SEO skill nevyhnutne. Čiže tá prepracovanosť je tam veľmi dôležitá. A samozrejme ešte inšpirovať sa Googlom, čo to znamená, dajte si nejakú frázu do Google, Google vám povie prvé, druhé, tretie miesto, čo tam je, kliknite si na to, pozrite si, o čom píšu, začnite premýšľať. Čo je tam nedostatočne napísané? Čo viem urobiť lepšie? Čo viem napísať lepšie? Viem tam dať ešte príklad. Ak je to odporúčanie blbosť, viem povedať, prečo to je nezmysel a viem povedať, ako to funguje v praxi reálne. Čiže Google vám vie dať veľmi veľa inšpirácie, čo v tom článku môže a nemusí byť. Teraz druhý ten element celej tej SEO mágie je RankBrain. Je to tzv. Umelá inteligencia Google. A jej úlohou je v reálnom čase meniť výsledky vyhľadávania podľa toho, čo sa ľuďom najviac páči. To je to UX-ko, to je user experience. V zásade, vy môžete mať obsah, mať tam natrepané kľúčové slova, mať tam spätné odkazy, to je všetko fajn. Ak ľudia prídu na ten článok, čítajú a dočítajú sa 10 sekúnd a už ich to nebaví a idú preč, máte v Google smolu. A je jedno, ako to máte optimalizované. Čiže treba riešiť aj RankBrain. Okrem UX, tej User Experience, tam ešte je aj tzv. CTR-ko. To znamená, ak vaše výsledky v Google majú väčšiu mieru preklikovosti, alebo ste ich napísali putavejšie a zaujímavejšie, Google vás bude tlačiť vyššie. A to nemusíte ani získavať spätné odkazy, nemusíte v tom článku nič zmeniť, len sa budete hrať s tým nadpisom title, tým modrým, ktorý je v Google. A keď ho napíšete tak, že bude pútavejší, klikateľnejší a zároveň bude splňať tú podmienku, že tá užívateľská skúsenosť bude naplnená, alebo ten dôvod, pre ktorý ten človek hľadal, tak získal tú odpoveď, tak máte v tom Google vyhraté. Takisto, čo tam ešte je, také veľmi dôležité, sú kontextovo príbuzné slova, alebo podchytiť kľúčové slovo a jeho varianty. V zásade v minulosti to fungovalo, dajte do toho článku kľúčové slovo, tú presnú zhodu a jej budete na prvých miestach. Stále to môže fungovať, aj na Slovensku s tým ešte máte šancu, kvôli tomu, že nikto ten RankBrain nerieši,
Všetci sú ešte v zásade, riešia to ešte po starom. Ale ak začnete využívať kľúčové slovo, jeho varianty, príbuzné kľúčové slova, množné číslo, jednotné číslo, zároveň to aj skloňovať, máte oveľa väčšiu šancu sa umiestniť kvôli tomu, že Google aj v rámci voice searchu vyhľadávania zisťuje, že ako ľudia prirodzene hovoria. A čím prirodzenejšie to máte v tom texte zakomponované, tým to je aj potom pre tých ľudí zaujímavejšie. Napríklad, ak niekto hľadá veci typu, že ako si vytvoriť web stránku, môže hľadať, ako si vytvoriť web, založenie webu, ako si založiť web, čo potrebujem k založeniu web stránky. Vlastne toto všetko sú frázy, ktoré aj brainstormujem a zistujem si, či sú hľadané a potom ich v tom článku zakomponujem. Príklad. Kľúčové slovo majiteľ domény. Sme na prvom mieste. Dokonca sme predbehli aj mojho konkurenta nášho, jupi, bol som celý šťastný vtedy. A to kľúčové slovo majiteľ domény proste nemáme nikde v tom nadpise title. Ale aj tak sme na prvom mieste. Dokonca ho nemám ani nikde v texte urobené. Proste Google vie, že majiteľ domény je to isté ako vlastník alebo držiteľ domény. Iný príklad. Článok o podnikaní, kľúčové slovo s čím podnikať. Presnú zhodu tohto kľúčového slova nemám vôbec nikde v tom článku. Mám tam v čom podnikať a v čom podnikať v dnešnej dobe. Ale Google vie zistiť, že tie frázy sú príbuzné. Čiže nemusím robiť na tento long tail iný článok, aby som sa na to renkoval. Ja urobím jeden článok poriadne, urobím ho kontextovo prepracovaný, viem sa renkovať aj na tie long taily, ktoré by ste inak museli robiť ako keby prácne na každý long tail jeden článok. Čo podľa mňa dosť zbytočné vo svete RankBrainu, lebo on vie zistiť podľa kontextu, či ten váš článok je na ten long tail tematicky napísaný. Ďalší príklad. O čom písať blog? Zvýraznil som všetky tri tie prvé výsledky, kvôli tomu, že som ich všetky písal ja. Prvý je ešte online toro, agentúra, kde som robil, druhý je náš, Vejčko, a tretí je guest blog u Rolanda Vojkovského, blogera a SEOčkára. V zásade nikde nemám v tom článku spomenuté, o čom písať blog. Na prvom mieste to je. Kvôli čomu? Lebo keď sa niekto pýta, o čom písať blog, chce vedieť nejaké témy o tom blogu. A tie témy mám spomenuté v tých nadpisoch title. Čiže treba vedieť uvažovať v rámci toho RankBrainu, jak tie slova pozgrupovať kontextovo, aby ste vedeli podchyť čo najširšie spektrum tých kľúčových slov. Potom tu máme divy šablóna. Čiže možno divy šablónu poznáte, vyklikáte si tam celý WordPress, čiže pre nás to je zaujímavé kľúčové slovo. Sme tiež na prvom mieste. Ako je to možné? Veľmi jednoducho. Ako som dával odporúčanie, že pozrite si, čo je v Google, už na prvých miestach, tým sa inšpirujte, to som presne urobil v tomto prípade. Tento článok ma tuším rok a keď som ho písal, tak som si pozrel v Google, čo sa vtedy na tých prvých miestach zobrazovalo. Čo tam bolo? Všetky tie veci podobňou. Divi najlepšia WordPress šablóna. Divi najlepšia šablóna roku 2019. Proste samý hype, hej. Divi najlepšie, divi najlepšie, divi najlepšie. Môj nadpis, title, ten modrý, je úplne opačný. Je to naozaj najlepšia šablóna? Úprimná recenzia. Hej, všetky hovoria, aké to je najlepšie. Ja jediný v tom Google hovorím, že to tak možno byť nemusí. Pre ľudí to začne byť zaujímavé, začnú klikať, preto som na prvom mieste. Dokonca si myslím, že Vlado Juroško, čo je na druhom mieste, napísal x-krát lepšiu recenziu, ako som napísal ja. Lebo ja nie som nejaký WordPress programátor, neriešim až takéto nejaké veci. Ako divinu poznám, urobil som si sám na nej niekoľko webov, aby som si to vyskúšal. Ale proste moja recenzia nie je až taká dobrá, sa priznám. Určite by tam mal byť Vlado na prvom mieste. Ale nie je kvôli tomu, že môj nadpis title je zaujímavejší. Čiže odporúčanie pre vás. Nemajte tam len kľúčové slova, ale napíšte ho tak, aby to pre tých ľudí bolo zaujímavé. Iný príklad. SEO. Som na prvom mieste s článkom u nás na Vejčku. Opäť, prečo? Lebo som úžasný SEOčkár? Vôbec. Jediný som si asi všimol na Slovensku, že všetky, alebo väčšina tých, čo bolo na prvom mieste, v tom Google, v tých neplatených výsledkoch vyhľadávania, že tam boli články o tom, čo je to SEO. Až potom boli produkty alebo služby nejakých SEO agentúr. Ja som v jednej dokonca robil v online tore. Tiež sme sa snažili dostať na kľúčové slovo SEO na prvé miesto s našimi službami. Ja som vedel, že to nepôjde, pretože ľudia, keď hľadajú SEO, ich nezaujímajú SEO služby. Ich zaujíma to, čo je to SEO.
Žiadny taký poriadny článok na Slovensku napísaný nebol. Voilà, ja som jeden napísal a sme na prvom mieste. Nie nevyhnutne preto, že som úžasný SEOčkár, preto, lebo som si všimol, že zámer toho vyhľadávania ľudí není, že chcú SEO služby. Tie ich absolútne nezaujímajú. Oni chcú informácie o tom, čo je to SEO a či sa im to oplatí. Jeden príklad zo zahraničia. Bol to nejaký SEO nástroj, teraz už neviem, či Semrush alebo Ahrefs. Jeden z nich dvoch. A ľudia veľmi hľadajú veci typu SEO tools, SEO, v slovenčine, hej, SEO nástroje. A oni si všimli, že boli na prvých miestach na toto zo svojho landing page, kde propagovali tento svoj nástroj a zrazu boli proste nižšie. A nerobili, čo robili, neposúvali sa v tom Google vyššie. Proste dávali tam spätné odkazy, snažili sa to dostať vyššie, hrali sa s tým obsahom, proste nič. A potom si všimli, však v tom Google sa začínajú objavovať zoznamy SEO nástrojov. Tak si urobili vlastný nejaký článok o SEO nástrojoch, seba tam samozrejme vykreslili ako tú najlepšiu voľbu a zrazu v tom Google proste išli vyššie. Hej, čiže potrebujete aj ten zámer vyhľadávania zohľadňovať. No a teraz, že ako to aj urobiť v tej praxi. Podľa mňa to je veľmi jednoduché, že toto sa dá naučiť za pár týždňov a keď to budete robiť rok, viete v tom byť naozaj že vyskilovaný. Má to jeden problém, alebo jeden taký háčik. Není to niečo, čo spravíte na svojej web stránke za týždeň. Toto není, že nastavíte si SEO za jeden deň a hurá, máme to spravené. Je to naozaj pracná robota. Na niekoľko mesiacov, možno na rok, ale proste vyplatí sa to. Teraz, SEO proces. Akým spôsobom uvažujem pri tvorbe nejakej SEO stratégie a tvorbe obsahu, celkovo ako to celé podchytiť, aby to malo nejakú hlavu a petu. Mohol by som tu teraz hovoriť veci typu napíšem vám 50-stranovú SEO stratégiu, veľa ľudí sa na tom bazíruje, lebo to je pekné, sú tam grafy. Podľa mňa to je úplne zbytočná robota, čo sa týka SEOčka. Je to naozaj také jednoduché, že poviete si, pre koho chcem písať svoj obsah, môžete vytvoriť tú personu pre tej zátvorke, ale aj nemusíte. Druhý bod, urobíte si analýzu kľúčových slov. Čo je často problém ľudí, že vymyslia si nejaký obsah, ktorý je naozaj super, tematicky. Problém je, že v tom Google to nikto nehľadá, takže nemôžeme mať ani návštevnosť toho Google. Je rozdiel, keď tvoríte obsah pre Google a keď ho tvoríte pre sociálne siete. Proste virál na sociálnych sieťach bude mať veľkú návštevnosť zo sociálnych sietí. Dajte virál na Google, ten potenciál je veľmi malý na umiestnenie. Napríklad z oblasti cvičenia, ktorá ma zaujíma. Kebyže dám na sociálne siete 5 mýtov, ktoré by vyvrátila veda o tom, že nie sú pravdivé, keď chcete schudnúť, napríklad niečo takéto, tak proste na tom virále, a na tých sociálnych sieťach, to môže mať veľmi veľký potenciál. Dajte do Google článok typu 5 mýtov o chudnutí, proste nemáte šancu sa tam umiestniť veľmi, lebo keď ľudia hľadajú slovičko chudnutie, chcú návod, ako to majú urobiť. Nie nevyhnutne mýty. Proste tie neuvážujú týmto spôsobom, keď sú na Google. A štvrtý bod, vytvoríte ten obsah. A samozrejme, treba ho aj upravovať v čase. Dám teraz príklad. Náš článok na tému, ako si vytvoriť web stránku. Pokryl som tam veľmi veľa kľúčových slov, aj veci typu tvorba webu, tvorba webu návod a tak ďalej. Snažil som sa to dať všetko možné nejak pozgrupovať tie frázy, aby som toho čo najviac podchytil. A skúšal som, že či sa to v tom Google ujme. A vôbec sa to neujalo. Bol som stále na druhej strane niekde s tým článkom. Tak som urobil to, že vyrazil som stade kľúčové slova, ktoré boli trošku mimo, alebo neboli až také hľadané. A namiesto nich som použil tie hľadané kľúčové slova a zrazu jej z nejakého 17. miesta na druhej strane sme boli na 7. mieste. Tak som videl, aha, toto zafungovalo a až potom som urobil link building, získal tomu nejaké spätné odkazy a zrazu sme proste boli na prvom mieste. A to je dosť veľká chyba aj ľudí vo všeobecnosti, že urobia nejaký článok, myslia si, že to zoptimalizovali, dali to na Google, alebo teda publikovali to, sledovali, či to sa to v Google nejako ujme. Neujme, nechú ten článok tak. Idú vytvoriť ďalší a skúšajú. To je podľa mňa dosť veľmi prácný spôsob, ako robiť to SEOčko. Oveľa jednoduchšie je, že vytvoríte obsah, sledujete, ako funguje, postupom času ho updateujete, ako zistíte, že ľudí niečo zaujíma, niečo iné. Proste aj tie potreby ľudí sa vyvíjajú v čase.
tým pádom aj ten váš obsah, ktorý keď máte textový, tak ho viete veľmi ľahko updatenúť podľa toho, čo vám funguje a nefunguje. Proste zabijete veľmi veľa času písaním naozaj ďalšieho dobrého, kvalitného článku. To môže byť aj 8 hodín a viac. Takže radšej upravujte v čase a sledujte, čo vám funguje. To ešte posilnite. Ak vám niečo nefunguje, upustite od toho, robte niečo iné. A potom nakoniec získavať tie SEO odkazy. Toto je v zásade úplne gro, úplne najviac nejako zhrnuté na jeden slajd, ako sa mi len podarilo, aby ste vedeli, že ten spôsob, akým ja uvažujem. Lebo vedel by som ešte o tom hovoriť aj dlhšie, ale toto je úplne takéto gro, ktoré keď si odnesiete a budete takto pristupovať k tým veciam, tak budete mať určite lepšie výsledky. Čiže poďme si povedať ten prvý príklad, že tú personu, že pre koho niečo robiť, alebo teda pre koho budem písať ten článok. Takisto som mohol urobiť nejakú 50-stranovú stratégiu, person, to som vôbec nerobil. V zásade, ono to je pre to SEOčko naozaj veľmi jednoduché. Že tam nemusíte sa trápiť nad tým, že robiť nejaké persony a vypisovať si, kto je moja cieľová skupina, aká je demografia, či majú 20 rokov, či majú 50 rokov. Ak niekto hľadá v Google, ako si založiť web stránku, alebo ako si vytvoriť web, vás reálne nezaujíma, či je to muž, či je to žena, či má 20, či má 30 rokov. On má jediný problém, keď to hľadá v Google. Ja chcem vlastnú web stránku, chcem ju rýchlo, neviem programovať, ako si ju mám vytvoriť. Tam naozaj nepotrebujete nič riešiť. Spomeňte hneď na začiatku v článku, že chcete mať vlastnú web stránku, ale neviete to urobiť bez programovania. V tomto návode vám ukážem, ako to urobiť. Nepotrebujem riešiť exaktnú nejakú extra personu. Príklady u nás. To je naša potenciálna cieľová skupina. Podnikatelia, či už existujúci, alebo začínajúci. Lebo ak niekto začína podnikať, bude potrebovať web stránku a tým pádom bude potrebovať aj tú doménu a ten hosting niekedy. Ďalšia cieľová skupina, blogeri. Hej? Niekto, kto chce začať blogovať, ale nevie ako. A vo všeobecnosti ľudia, ktorí chcú mať web stránku alebo e-shop a nevedia, ako to urobiť. Analýza kľúčových slov. Nemal som tu nejaký priestor dať sem veľkú excelovskú tabulku, tak aspoň v skratke nejaké príklady kľúčových slov, ktoré sú vyhľadávané a na ktoré sme sa chceli umiestniť. Čiže ako si vytvoriť web stránku, ako si založiť e-shop, ako si založiť blog, ako začať podnikať, podnikanie na internete, niečo o hostingu doménach, konkrétne máme článok o názvach domén a názov domény je vyhľadávané kľúčové slovo, čiže aj na to máme článok a tuším by mal byť ešte niekde na prvých miestach Google. Takže takto som jednoducho uvažoval, takto som robil tú analýzu kľúčových slov. Samozrejme, bola teda obšírnejšia, boli tam ešte tie rôzne varianty a tak ďalej. Čiže aby ste mali teda nejaký prehľad, že na čo všetko sme sa mohli umiestňovať. Keyword Planner, nástroj na zisťovanie analýzy kľúčových slov, na vyhľadávanosti, veľmi jednoduché. Dáte tam kľúčové slovo, povie vám to, aká je vyhľadávanosť. Prípadne, ak nemáte platenú verziu, môžete použiť nástroj Ubersuggest. UBBRSUGGST od Nila Patela. Teraz príklad tej mojej takej mágie, toho RankBrainu. Toto je taká šablóna, ktorú mám pre články. A hore môžete vidieť kľúčové slovo, hlavné, vedľajšie a LSI kľúčové slova. Ja si takto pozgrupujem všetky tie kľúčové slova a na to napíšem ten článok. Čiže napríklad toto je článok o podnikaní a mám tam v čom podnikať, v čom sa oplatí podnikať, v čom sa oplatí podnikať v dnešnej dobe, s čím podnikať, v čom začať podnikať, všetko z toho príbuzné kontextové kľúčové slova. To som dal do článku a vďaka tomuto som na tom prvom mieste. Nie je nevyhnutne, že sa naša stránka rýchlo načíta. Alebo že máme AMPčko alebo niečo podobné. Proste ten obsah je tak prepracovaný a obsahujete to príbuzné kľúčové slova, že toto je to hlavné, vďaka čomu sme na tých prvých miestach. Príklad, keď sa ešte dať affiliate marketing na článok, má to viac ako 2000 slov, tuším, toto je dokonca najdlhší článok, je to komplexne rozobraté, vysvetlené, čo je to affiliate marketing z pohľadu publishera, z pohľadu inzerenta, z tom príklady, zoznam všetkých možných affiliate sietí, kde sa dá zapojiť, proste komplexne rozobraté všetko. A čo ešte tie odkazy, aby sme to ešte rýchlosti zbehli, tak v minulosti platilo, že čím viac odkazov, tým lepšie pre vás. Dnes nevyhnutne to tak neplatí. Platí, čím viac kvalitných a relevantných odkazov, tým lepšie pre vás. A ako to napríklad ten link building robiť?
Dohodol som guest blog s Gabkou Koščovou, čo je odborníčka na SEO. Mala u seba na stránke o mne časť, že obsahom prispievam aj na iné blogy. Dal tam odkaz na nás. A voilà, sme na prvom mieste. Jeden odkaz nám na to stačil. Iný príklad. Písal som články o podnikaní. Narazil som na túto stránku m2b.sk, čo sú takí odborníci na podnikanie, účtovníctvo a tak ďalej. A mali naozaj veľmi dobrý článok, tak som na nich prirodzene nalinkoval, že dobrý deň, volám sa ten, som z takej a takej firmy. Všimol som si, že máte takýto článok, veľmi sa mi páčil, nalinkoval som na vás. Robíte naozaj dobrý obsah. Dával by vám zmysel, kebyže aj vy prelinkujete na nás z tohto vášho článku na článok, ktorý som teraz momentálne písal. Dali nám odkaz. Boli takí ochotní. Budujte si partnerstva a guest blogujte. Toto je vynikajúca stratégia, ktorú absolútne skoro nikto nevyužíva. V zásade, predstavte si situáciu, že neviete, ako získavať spätné odkazy, ale teraz máte, ja neviem, 10-20 ľudí, ktorí majú svoje vlastné web stránky, len im takto zavoláte, že čau, počuj, potreboval by som link, dáš mi ho? On že jasne, dám. Také jednoduché. Networking. Sme partnermi webu eženieska, ktoré podporujeme hostingami. Máme sekciu o našej firme, máme tam linky na seba. Ak náhodou neviete, kde začať, máte nejaký blog o blogovaní, o čomkoľvek, niečo, čo by súviselo s hostingami, tvorbou webov, napíšte nám na marketing, niečo vymyslíme. Alebo príďte rovno za mňou, máme tam stánok. Dá sa vymýšľať proste, ako veľmi ľahko získavať odkazy, aj z nášho webu VSK môžete nejaký mať. Ak to má zmysl plnú hodnotu, a bude to vzájomne prospešné. Proste my sa v tom ani vo VIčku nebránime. Veľa ľudí funguje spôsobom, jej, ja ti nedám odkaz, lebo ťa podporím, ty si konkurencia. To je veľká chyba. Ešte anchor texty. To znamená, že čo by malo byť v tom linku. Ideálne je to hlavné kľúčové slovo, na ktoré sa chcete zobraziť. Varianta toho kľúčového slova, kontextové kľúčové slovo. Celá holá URL adresa, prípadne nejaký názov toho článku tam tiež môžete dať. Ak chcete potom ešte aj ďalšie nejaké príklady, ako získavať spätné odkazy, tak kľudne choďte na náš blog. Gabka Koščová, veľmi dobrá SEOčkárka a linkbuilderka, tam dáva veľmi dobré tipy. Kľudne si choďte prečítať. Čiže ďakujem vám za pozornosť. Ak by ste mali nejaké otázky, kľudne sa pýtajte. Budeme aj u nás pri našom vejstánku, kľudne môžeme hodiť reč o SEOčku a príďte si aj zasúťažiť na našej serverovky o super ceny. Ďakujem za pozornosť. To si môžeš nechať. Ten mikrofón si môžeš nechať, lebo máme ešte pre teba dve otázky. Áno, trošku sme na to pozabudli. Ale každopádne, teda, koľko spätných odkazov, backlinkov približne získaš, kúpiš na konkurenčný článok? Závisí to od webu. Tým, že VIčko bolo dosť silné, tak som s tým až toľko roboty nemal. V priemere na Slovensku, tým, ako som spomínal na začiatku, že nikto ten kontent až tak nerieši, tak mne stačí väčšinou v priemere na VIčko 0 až 3 odkazy na jeden článok. A sme na tých prvých miestach. V zásade tým, že keď si dáte prvú stránku Google, pozrite si tie články, čo tam sú, takmer žiadny nemá nejaký odkaz. Ale že 0. V 99% prípadov. Väčšinou vám na Slovensku stačí urobiť ten obsah podľa tých mojich odporúčaní a budete na tých prvých miestach. Ak je to niečo konkurenčné, 1-2 odkazy vám väčšinou budú stačiť. Závisí teda od konkurenčnosti. Napríklad toto by nemuselo úplne exaktne fungovať v nejakom cestovnom ruchu, lebo to je dosť konkurenčné, tých odkazov by ste museli mať aj viac, povedzme 10 plus minus na článok. OK, a mám tu ešte jednu. Stačí len tvoriť obsah s potrebnými slovami alebo ich ešte použiť napríklad v tagoch, v SEO plugine a ako, ktorý plugin odporúčaš? Áno, určite treba použiť tie kľúčové slova vhodne, podotýkam vhodne, nielen to tam nacpať, aj v rámci URL adresy, v rámci metadescriptionu, nadpisu title, nadpis úrovne H1, čo WordPress dáva automaticky ako názov článku, nadpisy úrovne H2, alt tag obrázka, a to je viac menej asi všetko, plus minus. A ešte, čo sa týka pluginu na SEO, tak najradšej mám asi Yoast SEO. Ale ako mám skúsenosti aj s All-in-One SEO plugin, ale Yoast mi príde asi najviac user-friendly, takže využívam ten. Ale nevidím v tom nejaký extra, že benefit voči iným SEO pluginom, ak to budete mať v nadpise title, či už cez taký alebo taký plugin, to je v zásade jedno. Ja si vyberám Yoast SEO, lebo sa mi páči a je to user-friendly. Dobre, super, tak to by bolo všetko. Ďakujeme ti ešte raz, potlesk pre Mirka.